Na budúci týždeň pribudú na našej stránke ďalšie dve vyjadrenia otcov Maretu a Kufu na aktuálne otázky. Diabol má vliaté vedomosti a my máme získané. Jak je v tom rozdiel? Pokazí sa ti auto, príde diabol, anjel je, hoci je padlý anjel diabol, on má vliaté vedomosti. To znamená, keď sa ti auto pokazí, príde anjel a ty začne, že karburátor povie, kdeže sviečku vymeň. On hneď povie a nekúkne, hneď vliaté má vedomosti. My máme nadobudnuté. Čo to znamená? Stretnutie s exorcistom je podmienené delegáciou kňaza. Čo to znamená to slovo delegácia? Najprv kňaz preskúma to, čo cítiš, že by si mala odovzdať exorcistovi alebo odovzdať. Otec Mikuláš Trese nám porozpráva, ako ho Mária viedla k Bohu. Ja som vtedy vo svojom srdci povedal Bohu, že ma opustil. Že ma Boh sklamal. Pamätám si, zapísal som si to dokonca aj do svojho denníka. Boh ma opustil, Boh ma sklamal. Pretože si predstavte, ja v tej socialistickej spoločnosti som bol taký naivný, že som si myslel, že keď vystúpim na ten stupienok víťazov, že ja sa prežehnám, budú ma brať všetky kamery, hej, a všetci na celom západe budú vedieť, že v Československej socialistickej republike sú veriaci ľudia. No predstavte si, také som to ja mal myšlienky. A chcel som dokazovať existenciu Boha práve týmto.